Čaute, vítam vás pri prvom let's play z hry Minecraft. Bude to možno let's play, uvidíme podľa vás. Takže my ideme hrať multiplayer, single player Minecraft 1.2. Takže mám tu veľa svetov, vytvoríme si nový a dám si ho, že IT 1. Dobre, budeme všetko si zapneme a dáme si seed minus bla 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 bla. Dobre. Tak, OK. A vytvoríme si mi nový svet. Vytvára sa svet. A chcel by som robiť toto. Za dlho tento let's play Minecraftový. Budem to robiť asi tak 15 minútové. A som si uvedomil, že som si nazapal stopky. Takže, sekundu. What the hell? Sekundu a to vyrieším. Jop, sme tu. Takže, lak. Ach, je toto načítavanie sveta. Dobre, takže poberieme si ovce. Stačia mi iba 3. Čakať. Jep. Tak. Takže šetivo si zoberiem a prvé si nabereme nejaké drevo. No, rozmýšľam, kde budeme bývať. Či v lese, môžeme niekde v skale, môžeme si postaviť dom, však uvidíme. Inak ešte si urobím novú facebookovú stránku, tam budem dávať rôzne videá. A tak budem tam dávať rôzne príspevky. Jop, asi. Urobím crafting table a krompáč. Prepáčte, ak počujete mám myšku, ale s tým neviem, čo urobiť. Tak. Tak rovno si natečím nejaký kobl. Aby potom sme sa nemuseli s tým zbytočne zdržiavať. A pár vecí o mne. Takže, aj mám o Juzove. Takže, rendrujem videa v Sony Vegas Pro 11. Budem natáčať let's play, ako je napríklad z Dead Island Riptide, Euro Truck Simulator 2, Assassin's Creed, to možno, to neviem. Hitman, možno. Taktiež. Tak. Takže, jak som povedal, že ja si prvé vytvorím stránku a potom dám do popisku. Alebo neviem, kedy uvidíte vy toto video. Inak, používam texture pack Fightful. Asi najlepší texture pack, komu sa páči default, tak to máte to isté, len také neviem, jak tam hladkejšie, tak nejak také krajšie proste je to. Tak, ešte meč. A lopatu. Dobre, crafting table si zoberieme. Na mínik.
Kam pôjdeme? Sorry, že budeme mať trošku lagy, ale sa predsa len načíta svet a nemám nejaký úžasný PC, ale budem mať možno nový, takže videá budú lepšie. Hele, čo tu máme? Dedinku tak určite musíme vykradnúť. A možno tam budeme bývať. Sorry za tie fakt lagy, ale ja s tým nič nenarobím. Čaute. Dobre si tu žijete, chlapci, tak ja to trošku narovnám. Ale ak vidím, tak tá denníka je aj dobre vygenerovaná, akože nie je taká čaptavá. Tie zvuky. Tak, len toto pekne narovnám, aby ste to mali pekné. Si zoberiem. Taký, ako my by sme mohli nájsť. No tam bol vlastne cave. Ja som sa nenakopal to uhlie, nevadí, potom sa tam vrátim. Zoberiem si obilie. Tak. Dobre. Tu som to pokazil. No, tam je voda, voda. Ja potom vo screene si to všetko obehnem, aby potom pri natáčaní som nemal lagy. Bo toto sa nedá. Počkaj, tu není ten dom, ten... Čo tam je tá čestka? Vyzerá to, že ne. Alebo som slepý. Sa oplatí. No tak nič. Ale chcel by som bývať, asi tu budem bývať, táto dedinka, alebo tu niekde si potom postavím dom. Sem do inventára blbosti. Tak, zemiaky, to sa určite hodí. V budúcnosti by som chcel stavať, no prvé by som chcel zabiť end draka. A chcel by som si potom zobrať aj to vajce, keď neviete, jak sa to robí, tak vy musíte na to vajce dať, proste musíte pistónom posunúť, aby, a ono potom vám spadne a máte ho. Takže tak. Ja vás tu vytýlim, aby ste mi to... Počkaj, to je robilo, keby tu bola nejaká kejvka. To je kejvka. Či vy tu máte, chcete súkromie? Dobre. Ešte si... to si ty, tento dobrý, dobre. Je to kejvka, prosím, je to kejvka. Takže není. A je? Počkej, sorry, že nič... Jo. Uhlie. Dobre, takže sa doťažíme. Vyzerá to, že môj PC to zatiaľ zvláda pohode, takže let's play budú, dokiaľ to zvláda môj PC. Tak, konečne uvidíte. Čo je tu ďalej? Jop. Iron, to sa hodí. Inak možno budem pre vás natáčať aj rôzne mody z Minecraftu, ako napríklad Herobrine mod. Nejaké adventure mapy, multiplayer s niekým, možno s Ferxom, lebo teraz sme nejak není v kontakte, takže Ferz je môj veľmi dobrý kamarát, ale teraz sme sa trošku pohádali, takže tak.
No nič, už nahrávame koľko, možno 10 minút. Ja dotižím to uhlie a idem si tam dať idem si tam urobiť domček malý. No, tam sa proste v tom najväčšom si dám čestky, lebo to bude núdzavo. Lebo vždy, keď hrám Minecraft, tak mám plné čestky po celom baraku a aj vonku mám všade. Lebo ja strašne rád farmím. Ale s diamantovými vecami enchantovanými. Takže to ešte bude chvíľku trvať, kým nájdeme diamanty. Ale časom si určite urobím aj branch mining. Tak. Inak možno vám dám tento textupek ešte do popisu, že kde som ho stiahol. A ešte prosím, napíšte mi do komentárov, keď sa na to pozeráte, že som debil a že to neviem natáčať. Ja no, som debil a neviem to natáčať, ale vyskúšam to a som začiatočník, takže možno sa to, že som rozviem, možno nie. Ale ja to budem aj tak pre vás robiť, lebo ma to baví. Ty si čo ako sama, tak si ťa zoberám. Dobre, to je no. Idem si už. Inak sekundu. Som späť. Takže už by som to aj... Prepáčte, som späť. Takže do ktorého to napríklad sem. Takže crafting table som tam nehal. Asi som vyspreňil, bože. Dobre. Ok, toto asi mineme na čestku. Tak nič. Jedno drevo chýba. Tak, asi dám 500 €. Ok, takže ďakujem, že ste si pozreli toto video a my sa uvidíme na budúce. Čaute.